Ľudia. Toto je môj domček. Stalo toto dosť, ale vieš, v hornom. Takže dneska si otvoríme tieto Lucky Bloky. Takže ideme kúpiť. No, prvne, tak to ideme presunúť do... Mám tu dva Rainbow Lucky Bloky, takže teraz môžeme si to otvárať. A ja by som asi začal touto stranou, takže... Poď. Nie. No, otvoríme ich viacej. Kámo, už tam potom z S-Toxicovák. Kámo, potom už tratia tak veľa. Mám tu špagety, to je... Kámo, potom... Kámo, to je veľa. Máme ďalšiu znižovný čas. Ja už vidím ty. A fakt začala admirabil. Začalo kámo, ja som si myslel, že to prostě na to první. A fakt začala admirabil. Nebo si myslím, že tupá. Kámo, wow, ale. Vyzerá to prostě. No bro, mě dať pan ten S-Tox. Bro, je to nás začala plášť. Jak jsem strapný, no pozor, tratil 50 000 robux. 50 000 robuxů. A možná i viac. Hovorím ti, nepadne ani jeden S-Tox sa svojím. Všetko vybažil. Potom. Nie! Kámo, ináč chceli by ste viac takých typových videí. Sorry, ale tuto sa to musí zmeniť. Toto som získal na Admirabil som, nie, že Admirabil to poslal. Toto bolo od Admiru, keď bolo 23 minút, takže tam otvoríme teraz. Poď, je to... Nie, tigrofungovaný dýka. Trošku som nachladzený, to bude trošku super. Dobre. Kámo, ja to niečo prípadne niečo lepšie. Dobre, už nevať, máme tu tento Lucky Block, takže ideme otvoriť. Klasická. Pojdeme na ja zatvorím oči. Teraz zatvorím oči, keď zatvorím oči. Tak. Kámo, nemôžeš sa toto stať. Je na ďalšie kolo? Tak ok. Medzi tým, čo toto vymazem, mám niečo napísať na Global Legendy. Fakt? Nie, lebo akože sa to moc nechce, ale dobre napíšem. Počkajte. Je to tam napísané, vidíte? Kámo, hello, tam sa napísala tak pijačka. Hello, dobro. Počkaj, prvú vymazovať. Počkaj, napíšem niečo. Počkaj, tak idem asi ešte spamätať, počkaj. Tak napíšeme tam. Dobre, dáme taký opel. We go on and on again. We'll go on to the end. What we wanna do on and on again. Make you feel like a game. Look at us, we go on and on again. We'll go
what we wanna do on and on again. Look, it's a new me, switched it up. Who's this? Stood up a new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어. Čo by sme tak poslali? Ja by som poslal Brero Lucky Block so všetkými butecmi. Ok, načúkam to a dáme Rainbow. Išiel spawned the Rainbow Lucky Block most OP. Prosky, mi sa to spadlo sravný. Oh my god! Dobre ľudia, kámoško, finálny Lucky Block. Na tomto videu som utratil 100 000 robuxov, tak dúfam, že bude lajčík a odberík. Olha só, me apontou trilha, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Olha só, me apontou trilha, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Olha só, me apontou, tu não tá atenção. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Rajadão, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Prosím, mohla dopadnout ta bagetina. Rady, jdeme se podepnout hore. Čekám. No, toto nevyzeralo úplně zle, takže ideme sa to hrať. Čakajte. Ja, ideme si na to, ne? Akože tomuto hovorím W1 Mirables. Bolo akože lagrantné. Niektorým sa spavnili tento event, jak bude. Kamu, ja som to zlo admin a mne sa to spavní. Poď, nevadí. Takže lost my hotspot, please. Lost my hotspot, kámo, neuverím. Nepadlo lost my hotspot. Ok, ideme hore. Trošku vedel, aký blokář bývá. To je ta Grape CD, tu sú tie 3. Tu je to môj Stamber Elephant a tu to bolo Opela Grande kombinácia, tak keď vás otváram. Takže toto otvorím tento. Otvorím tento. Poď. Nie, ty grafórový. Nie, dobrý. Nemáme na túto hru, kámo. Bro. Aj mini blok. Poď. Sixovo. Tak. Dobre, spavnú som ešte toto. Spavnú trošku karker. Na 5 serverov spavnú speciálny laptop, ktorý, ale jeden bude na môj, takže to bude 6, ale pre všetkých to bude 5, ale pre mňa to bude 6. Takže spavník. Je to secret of the lucky. Ľudia, počkajte, bude to fakt, že dobrý laptop. Akože je to samos. Určite toto napíska, o 3, 2, 1. Bro, toto je brutálne, žiadny napík. Keď sa to nejaký typ ja neviem čo robili, toto so všetkými mutacemi, ktoré existujú plus Rainbow. Čo máme ready? A tak aby to nebolo maľou. Ok, ľudia, toto bude brutálne. Nie, ale 16 miliónov, dobrá raketa.
Ja som ktorí mali iba jeden trail a zarábal už kúkuska, ja som taký lakier. My som mal ďalšie spavny, že ja rozmýšľam nad asi Garara, Dragon Cavalry, alebo Extinct Legrande, napíšeme to. Bum. Ja sa poviem do globálnych chatov ľudí. Ľudia najviac chceli Garara alebo Candy. Ale iný typ, bolo tam druhý. Ale Garara je Rainbow so 4 mutáciami. Máš to mít. Ale nebojte, aby som tak moc nerozhlasoval, je to iba na 15 serverov, ale preto týkaš na pravda. Čo hovorí, čo ľudia? Takže, to sa bude vyšlo. Je to 3 bilióny. Tak to bude najväčší šťastka. Tak dostali Dragona Cavalry všetky mutácie okrem Rainbow, ale pre mňa to bude 2, lebo ja to čiže to nemám sa na to pozrieť. Dobre, jeden človek môže získať Dragona Cavalry všetky mutácie okrem Rainbow Meteor. OK. Ľudia, kto to stihol? Mne úplne laguje nejaká moc. Brutálny snap. Spápo, blázon. Dragon Cavalry, niečo iba Diamond, ale nemali Diamond. Rusky, toto bude brutálne. Ale nebudem. Ja ešte dokončím, ale uvidíme sa iba iných aj vyjadriť. Dáme čus, tak. Nebojte, ešte vám to niečo dám. Kamošo, to je brutálne. Rovne sa spadol sám si kýlaku. Sick never. Teraz sa neodkryla si. Boom. Yes. OK. Dobrý. Vidíte všetko na svete, čo ja dobre. Čupáme finálne posledné. Takže ľudia o tom ja chcem. Extinct Legrande. Asi 10 mutácií. Rainbow. A potom Odemor Snap. Tak to napíšeme. OK. W. Najdeme sa to. Teraz to napíšeme. Ľudia vás nejdú rozmazovať, takže to znamená, že on mi 7 mutácií od Extinct Legrande a pôjde to až na dáme 200 serverov, to môže maximálne ísť. Publických, privátnych, to bude tak... Ja sa to napíšeme. No, čo hovoríte, lebo... pár eventov a ideme to asi spojiť. Let's go! Je to chytlo snou. Ja mám 8 mutácií. Že neviem, ako sa to podarilo páčať to. Extinct Legrande. To je 7 mutácií. Takže zarábajú tiež dosť. Takže, no, ale aby to nebolo malo, tak to ešte niečo pošlo. Nebudete budete Job Sahur. Tak to, že Job Sahura. Čo som poslal toto, to bude mentálne, či sa mi to spáčilo. Idem poslať stav Berry Audi. Idem teraz poslať ako Brandron. Dáme Lucky Block za všetky mutácií Galaxík. To bude naše také rozlušovacie, ale nebojte, uvidíme sa na ďalšom a videu sa takto napíšeme. Tak. A tak. Aby to nikto nelipnul. No, aby ste neboli smutní s tými Lucky Blockmi, tak som tu kúpil ešte pár. Tak si vrb. Akože v tomto videu som utratil 100 000 Robuxov a viac. OK, potom sa budeme spavnovať Lucky Block.
Já možná dělám moment ready, protože to je teda čekalo a to ještě lepší. You are ready. To je tak, napísané. Teda musím něco predať, já predám si tuto aktivu a dneska nepadl počítač. Co teraz? Já musím ho nakryt, pripojit to papírovos. Nebo už se zakryje. RIP počítač. Ejo, ale ready a napíjal. To dalo len extinct, toto prostě, abyste to mohli dávat. Já by to iba na hodinu, že to rychlo stíru. No já jsem vám to ještě poslovat a baleríny, ok, ľudia, tak to nebolo sa otvoriť. To je furt, ale veľa vec. To fakt, koľko aspoň zarobil? $2,3 milióna so všetkými mutáciami. Čo? Ja mám pod to Matea strávil. Do you like Extinct Mateo? No aby ste to mali tak ľahšie, tak na to ste pripravení na Extinct Tralala. No ja som sa teda rozhodol, že finálnu vec po týchto dvoch veciach tak vám pričujem. Ešte dál. Máte to mít. No nestihl som to natočiť, ale ja som to obidve poslal i balerín, takže máte i lagrabe. Wow. Nejaký týpeček mi tu odpísal, že mám poslať nejaký hociakého jedného sídlíka. No, ja som sa pýtal mojho kamaráta a povedal taký jeden sídlík. A povedal, aby bol gold a mal aspoň 3 mutácie. No 5 alebo 3 mutácie. Ja som sa rozhodol, že dávam 5 gold a bude tam secret. Počkajte. Dobre. Friend. Tak. You're all ready. 3 a 1. Víš, čo sa to spravdilo? To los kombinácií. Teraz sa stane vec, ktorú je iba pre admina, no ale to sa spravilo iba jedenkrát na celom svete a to ideme na podstate teraz. Je finálna vec. Finál Brainrot. Onepler to môže získať. Je pripravený. Je to otázník. Ideme na to. Ja ho budem mať tiež, lebo som padný, tak ja si ho zoberiem, ale reálne ten, čo to bude pre dvoch, ale pre mňa, ja sa nepočítam, ale som to vymyslel. Takže 3, 2, 1, 2, bum! Je to dosť dobrá vec. Toto je akože bol fakt zabíjať, no. Nebojte, už som nebol, ale budeme ešte musím počkať, takže 3, 2, 1. A to je to Dragon Camelonis a mutáciami. Kto si o to povedal, tak ho budem mať. Na záver si to tvoríme 2 klavíky. OK, ja som taký laker, alebo čo. Dobre, ešte som tu poslal Janta, tak to vidím. OK, otvárame. Otváračka na posledné. Finálna otváračka. Bum. A nevadí. Ja dúfam, že si toto videjko užili ako ja a ešte to napísame ľuďom. Bye. Увидимся. Ева, я любила.